Takže čaute ľudia, zdravím vás Rabix pri novom videu a dnešné video bude z futbalového ihriska a dneska si zahráme niekoľko challenge. Som tu spoločne s mojim kamarátom Matúšom a Maťom. Čaute. A poďme na to. Takže ako prvá challenge bude crossbar z tejto bielej čiary a kto pôjde prvý? Môžeš ty. Dobre. A skoro. Idem druhý. Poď ty, Matúš. A nikto nedal. Joj. Ideš, Matúš? Môžeš ísť. No ukáž. Nevadí. A ľudia, zabudol som povedať, že prvé miesto má ten, kto dá 3 crossbare, druhý, kto dá 2 crossbare a tretí, kto dá 1 crossbar. A mám bod. A mám bod. Tesne. Ešte tesnejšie. Nevadí. Idem ďalší. Tesne. Ľudia, toto bude taký crossbar, čo si ani predstaviť. No ukáž. Nebol crossbar. Že tento crossbar bol hrozný. Tesne. Crossbar. Crossbar. Hej. Môžeš ísť. To je iba šťastie, Matúš. Tesne. Vidíte? Vyhral som. Vidíte? Tuto challenge som vyhral ako prvý. Už idú iba oni dvaja. Matúš? Tesne. Nedáva. Nie! Sucho! Tak nič. Jak sa teraz tak sa poserám na záchode. Ja som taký krivý jak poleno. Šuchlo! Idem. Matúš vyhral druhé miesto. Ako druhá challenge bude kopanie na slepého brankára. Ten, kto dá 5 gólov na slepého brankára, má prvé miesto. Pravidlo je, že musí tá strela ísť pomaly po zemi, aby brankár mal nejakú šancu na reakciu, hej, aby to nebolo také ťažké pre brankára. Na slepého brankára. Ja som to dosral. Idem! Na slepého brankára, že... Teraz Maťo ide. Ty si chytil Maťa. Ty si normálny? Aj! A nevyšlo mi to. Dobre, to snáď vidia. Joj!
Tak tesne. Dobre, idem do brany. Dúfam, že dám gól. A dúfam, že dám pekný gól. To sa nedá. Nie. Nie! More. Tyčka! Yes! Konečne! Adrenalín. Gól! Česne! Maťo! Mám tunel! Aj! A to by bolo na dnes všetko. Nezabudnite aj like, odber a vidíme sa pri ďalšom... A ešte zvonček dajte. A zvonček! Áno a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čau.